Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšej časti môjho videa o pletení. Kávičku mám nachystanú, veci na ukázanie tiež. Je nedeľa ráno, včera bolo celý deň zatiahnuté, ale že fakt bolo otrasne. A dnes začína svietiť slnko. Ja som si trošku prispala, dala som si síce budík, ale zasa sme išli s mužom veľmi neskoro spať, takže bol to problém stať. Vypla som budík, spala som ďalej. Tak pozerám tu, už mi začína svietiť slnko. Tak neviem, či to nebude problém. Kávička pomôže. Takže som veľmi rada, že ste si zapli toto video. Ďakujem vám za to. Ďakujem vám tiež za všetky lajky a tie krásne komentáre, ktoré mi píšete. Tiež aj za správy a za vaše fotky, za fotky vecičiek, ktoré pletiete. To ma nesmierne baví pozerať. A veľmi som rada, že veľa z vás sa pripojilo so mnou do kalu, aj do skupinky. Pletieme s Tvorilkou a babičkou Myšou. S babičkou Myšou sme sa dali dokopy. Ja som ju poprosila, aby mi trošku dozrela v skupine. Ani nie dozrela, to som sa zle vyjadrila, ale aby pozerala nejaké žiadosti o prijatia tak, lebo teraz som tam vlastne 2 dni nebola. Nemala som na to čas. Takže potom babička Miša bude robiť nejaký kál, takže tiež v skupinke, tak to bude super. Takže ešte raz vám prajem krásnu nedeľu, alebo krásny akýkoľvek deň, v ktorý pozeráte toto video. No, niečo som teda aj dokončila, niečo sa mi nepodarilo, tak si teraz o tom povieme. Toto ste videli, tieto šaty ste už videli. Videli ste ich vlastne na Instagrame. Lebo som dala už, myslím, pred týždňom fotku. Takže sú hotové. Sa postavím, oni sú fakt dlhé. Dlhé, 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 ešte. Ja potom sa v nich vyfotím. Oni sú vážne dlhé, sú mi vlastne až po kolená, ale perfektne sedia, sú teda oversize. A ja som si ich aj odvážila a teraz mám vlastne aj poznámočky, aby som si to nezapamätala. Takže šaty vážia 665 gramov, fakt sú dlhé. Ten materiál je taký lahučký, tak ono je to vlastne akryl a je tam trošku moheru, trošku vlny, ale myslím, len 15% je tam prírodných materiálov. No a ja som vám aj ukazovala, z čoho to je, ale ešte vám to ukážem raz. Ja som celkom s nimi spokojná. Začala som ich štrikovať kvôli tomu, že tento materiál sa naozaj mi veľmi nehodil na deku, pretože je to také chopaté. A nechcela som, aby mi to púšťalo vlastne chopky. No a veľmi som spokojná, ako tie šaty rastli. Je to dvojmo robené na šestkách ihliciach. Toto je veľkosť, myslím, 46-48 tiež. Naberala som 104 očiek na prednom aj zadnom dieli. A teda na šestkách ihliciach ukážem vám ten materiál. Mám teraz sáčku, lebo som to mala odložené, ale som to zasa vyťahla. A tým pádom, že vlastne na Slovensku a v Čechách už je obchod Action, píše sa to Action, my to voláme, že Lacný Joško. Ona takto vyzerá, tá priadza. A je to naozaj akryl, 55% akryl, 30% nylon, 10% vlna a 5% moher. No, takže je to takéto
či je to čínsky výrobok. A tu nás sú odporúčané ihlice 4,5. A je to veľmi teda výdatné, ten návin. A ja to nikdy neviem nájsť, oni to tu majú tak po... Aha, tu je to. 150 gramov je 570 metrov. No, mala som toho hodne a ešte mi fakt aj hodne zostalo. Mala som takéto farby a ešte ružovú. A ja som vlastne sa rozhodla, že to pokombinujem tak rôzne. Chcela som každú farbu s každou skombinovať, čo sa mi aj podarilo. No, ten výsledok je veľmi zaujímavý. On to vytvára také rôzne melírky. To je ružová s hnedou táto hore. Toto je biela s modrou, to je klasika. Ale táto je zaujímavá, to je ružová s tyrkysovou. Tu mám ružovú s modrou. No, táto je zaujímavá, táto modro-hnedá. Táto modrohnedá je klasicky z toho a na druhej strane je modrohnedá s tou mojou čakankou, lebo som sa bala, že tá modrá mi nevíde. Ono totižto, keď sme tam chodili vždy do obchodu, to ešte bol, keď som kupovala teda hodne akryl, keď som sa sem nasťahovala, tak prišli sme do obchodu a je tam teda lacná drogéria. Takže hlavne kvôli tomu a potrebovala som napríklad nový kyblík na prádlo, potrebovala som kdejaké takéto veci, smetný kôž veľký a tam sú teda dobré ceny. Tak sme tam chodívali a napríklad sú tam veľmi dobré pánske boxerky a naozaj dlho vydržia, celkom kvalitné a dobrá cena. Ponožky dobré pánske, takže pracovné hlavne môj muž potrebuje. Takže sme tam hodne chodívali a vždy mali z tých farieb tak jedno kopko, dve kopka, najviac mali tej ružovej a bielej, to som si ukoristila až 4 kopka. Oni to tak proste nejak vykladali, nikdy nebolo vyložených viac ako 4 tie kopka. A keď som sa, teda ja nie, ale môj muž sa pýtal pani predavačky, že teda či nemajú niekde, že majú všetko vyložené vždy, no ale... Takže ja som mala napríklad jedno to hnedé, jedno modré, dve tyrkysové. Mala som, myslím, najviac tých ružových, tie som mala tri, dve biele a tak. Takže, no a naozaj sa mi teda veľmi páči. Ja som myslela, že budú na doma, ale tým, že som ich robila dvojmo, tak oni sú fakt teple. Teple, teple. Takže ja som si dala pod to biele termotričko, mám také s dlhým rukávom, termoprádlo. A išla som na prechádzku, ale bola mi zima na krk. Ono je to takto, bola mi zima na krk. Predsa len ešte tie teploty tu nie sú také. No, takže som sa rozhodla, že si upletiem k tomu šál. Takže som si nahodila šál. Je to tiež dvojmo, ale chcela som už taký jednoduchší, keďže tie šaty sú pasikavé. No a urobila som si takú trošku, ale predsa len ozdobu, takéto guľky. A tuto by som si chcela ešte urobiť strapčeky na ten koniec. No takže som asi v prvej tretine toho šálika. No, v prvej tretine asi som. Takže bude taký akurát šálik bude. No, ale chcem, keď ho budem mať previazaný, chcem, aby ešte tak visel dosť. Takže možno 2,5 metra by mal zhruba. No, takže tak v prvej tretine. No, ale tej ružovej zase toľko nebolo, lebo robím to dvojmo a robím to vrúbkom. Na okraje nerobím nič, pretože to je naozaj už, je to dosť hrubé, drží to pekne. Tak som sa rozhodla teda po tej prvej tretine, že pridám takto bielu k ružovej a potom uvidím, ak bude mať dosť bielej, tak to ukončím len bielou, že úplne taký
taký jednoduchší šálik. Toto sa mi tam veľmi páči. A keď teraz pozerám, že no, tie gulky mohli byť až potiaľto, ale vyzerá to fajne. No takže na tomto som pracovala. Takže budem tie šaty nosiť von, veľmi sa mi páčia. No a na doma nebudem mať. Ah, kavička. Ja tu mám celkom teplo, takže v podstate na doma ani nejaké hrubé šaty nepotrebujem. No, potom som si urobila štucniky. Sú to také maličké štucne z plotu opy a z brašt alpaky, pretože tiež nosím, aha, mám ho tu. Ja ho milujem. Rada ho ukazujem, pretože ho milujem. Je to moje svončo milované. No a k tomuto svonču stále mi ešte zostalo z bieleho plotu opy celkom hodne. Tak som si k tomu uplietla tieto štucníky. Ja mám totiž to také baganžové topanky a oni sú také, ja ich asi aj odfotím s tými štucňami. Oni sú také nejaké dosivá a nosím ich teda k tomuto svonču von. A ono je to svončo dlhé, takže ja vlastne nosím také hrubé elastiaky pod to a veľmi sa mi to páčilo, tá myšlienka, že toto vlastne pôjde do topánky. Mohla som tú topánku zobrať, že vám to ukázať. Toto vlastne pôjde, tento konček pôjde do topánky a toto navrch. Ešte som to teda takto nemala. Bolo celkom teplo na to svončo už. Ale si myslím, že to bude fajné. To bude vyzerať ako také hrubé ponožky, keby z toho trčali. No a tu na som robila klasický patent a tu na som vlastne urobila takýto patent, aby sa nič netočilo, aby to pekne v tejto panke držalo. Takže tieto sú ešte není vypraté. Takže to je taký maličký projekt, to bolo za jedno pobedie sfuknuté. A tam som minula. No vlastne vážia 168 gramov, ale je to teda plotulopy s brašt alpakou. Takže neviem, koľko je čoho, minutého. Ale myslím, že tej brašt alpaky mi ešte trošku zostalo, to bolo 25 gramové. Nie, brašt alpaka je, ale je 25 gramov, áno. Tak nemám to tu. Zasa klasika, ja bez prípravy. Potom to takto vyzerá. Ak 25 gramové a gramová je tá bražda alpaka, tak v tom prípade by to malo byť okolo 20 gramov, lebo mi z toho ešte zostalo. Ale kicilk viem, že je určite 100% 25 gramový, ale bražda alpaka nie som si istá. No ale skrátka, je to super k tomu. No a ešte som aj takto zbytok neminula. Ešte mi tam zostalo nejakých 15 gramov alebo 18 gramov mi zostalo. Ale to už len niekde urobím, keď budem robiť zbytkový pôver, tak niekde urobím nejaký pásik. Takže s týmto som veľmi spokojná. Keby mi bolo zostalo viac, tak by som si ešte urobila navlečky na ruku k tomu. Keby som si urobila teda už biele úplne, ale nezostalo mi. No, ale je to super, super taká súpravička k tomuto. Ja asi s týmto výtvorom som úplne najviac spokojná, pretože ako vonkajšia časť, vrchná časť je perfektný. A ešte mám rada aj ten kardigan z plotulopy. Ale ten nosím trošku menej, pretože on je taký menej športový. Mám rada tieto športové veci veľmi. No a dievčatá, čo som ja včera uplietla,
Čo som ja včera uplietla? Fusky. Moje prvé fusakle. No, nie je to žiadna hitparáda, hej? Čo si budeme? Sú to hrubé fusakle. A ja som sa pre takéto hrubé fusakle rozhodla z jedného dôvodu. A to z takého, že vyskúšam si to, otestujem si to. Hlavne si nepotrebujem vyskúšať veľkosť tých fusaklí a vlastne celý ten proces. Je to na dvojich hliciach a sú zošívané. Samozrejme, nerobila som ich z hlavy, to by som nedokázala, ale našla som jedno video na kanáli Jednoduché pletenie a pani tam má presne aj tento istý vzor. To je vlastne vrúbok. A tu je takáto, takýto vzorček. Veľmi jednoduchý vzor, veľmi jednoduchý. A mne sa tak veľmi páčil, že ja si ho robím aj na nejaký pullover. A ten vzor sa vlastne robí tak, že začíname dve očka obratko, urobíme potom tri očka hladko, dve obratko, tri očka hladko, dve obratko, to urobíme vlastne celý riadok. Druhú stranu, ako sa nám javí, a potom v ďalšom riadku urobíme dve očka obratko a tu na tomto vzorčeku vlastne tretie očko prevlečieme cez prvé a štrikujeme hladko, nahodíme očko hladko, dve obratko a takto pokračujeme, že veľmi, veľmi jednoduchý vzor, ale naozaj krásny. Tá pani ho tam vlastne robila, takže odtiaľ som sa to naučila. No a zistila som, že naozaj akože na spanie sú perfektné, sú hrubé, ale takéto hrubé už robiť nebudem. Naozaj len teda, ak by boli na spanie. Ani tie pety mi celkom nevyšli až tak ešte, ale to vypilujem. No a mne tieto zošívané ponožky absolútne nevadia. Fakt, vôbec to tam neprekáža a keďže ja spodné ponožky nosím bambusové, tak ja vlastne potrebujem hodne takýchto vrchných ponožiek, ale tieto sú extrémne teda hrubé. Minula som na ne 168 gramov až. Ale nerobila som ich z drahej vlny, robila som ich z Drops Nepal. Z tohoto, ja som vám to aj minule ukazovala, že to z toho budem robiť a ja vám teda poviem, čo to je za vonku. Toto je farba 0517. Doporučené ihlice sú 5 mm, ale ja som to robila na štvorkách a je tam 65% vlna a 35% alpaka. A v 50 gramoch je 75 metrov. Takže tá spotreba bola taká hodne naozaj, že 3 kopka a zo štvrtého, vidíte, toto je štvrté kopko odobraté. No, takže 168 gramov, 18 gramov ešte vlastne z tohoto kopka som minula, ale oni sú fakt, že vidíte, fakt riadne fusakle. Bála som sa, že sa nevysušia, pretože som ich žmýkala len v uteráku, samozrejme. Ja veci žmýkam v tých obličkách a v pračke, ale keďže som mala len tieto dve fusky na žmýkanie, tak som ich oprala a vytlačila vodu iba v uteráku, ale takto som ich prevesila cez radiátor, čo máme v kuchyni, ten rebrinový. Takže sa našťastie do rana vyschli. No, trvalo mi to, ja som si to stopovala, mám to poznačené, 9 hodín a 42 minút, čož je brutálne dlhý čas. Na to, že sú to štvorky a je to takáto maličká vec, ale je fakt, že špičku som dvakrát párala. Ona, tá pani to na tom videu veľmi extra dobre nevysvetľuje. Ona to tam ukazuje, ale
Akým som pochopila, že sa vlastne tá jedna časť, idete vlastne rovno, potom si uberiete do takého špica na vrchu, skončíte teda s uberaním a pokračujete tak, že preštrikujete riadok, preštrikujete naspäť a potom sa vlastne pridáva tak, že pripletáte, ono sa to tak ohýba a pripletáte vlastne ten vrch ku, ja vám to ani neviem vysvetliť, takto sa to vlastne pletie a pripletáte takto ten vrch tu na očkami a robí vám to potom túto špičku. No a ona to tam vlastne ani neukázala, ku ktorému riadku, ale nevysvetlila. Tak ak niekto úplne nikdy v živote nič neuprietol, tak podľa tohoto videa neodporúčam. Ale pokiaľ si chcete skúsiť, už viete štrikovať a chcete si skúsiť ponožky, tak dá sa to pochopiť, len ja som to fakt asi trikrát párala, lebo stále mi to nevytváralo ten oblúk, ale stále mi to išlo desi hore. Petu tiež budem musieť urobiť výraznejšiu na budúce a inak to bolo vysvetlené celkom dobre, ale pani nepovedala, na akých hliciach, akú hrúbku má ona priadze. Ona to tak pletie, že nejaké tie detaily s tým sa nepárá, že domyslíte si. Povedala teda, počet očiek bol 26, mala tam tiež takú trošičku hrubšiu priadzu, ale som mala teda ešte hrubšiu a ja som dala 28 očiek. No, kvôli tomu, že naozaj nechcela som to riskovať, že budú malé a chcela som ich fakt, že na spanie. No, tak vyskúšala som si popri tom aj vzor. Ja som ako spokojná, len fakt, že 9 hodín 42 minút je fakt, že brutál dlhá doba. Dlho mi to trvalo, dlho. No, tak budem sa musieť trošku zrýchliť a rozhodne menšie. Rozhodne menšie tie ponožky. Ja keď som si ich, tie ponožtičky, upliekla, dala na nohu, boli akurát, ale po opratí, ono sa to trošku tak uľahlo a po opratí sa trošku natiahli. Takže pustím sa do ďalších, budem robiť dvojmo, ale budem robiť dvojmo z ponožkovky, takže už by som chcela ponožky na doma, nie do postele. Do postele mám asi troje, no a tieto budú také krajšie do postele. Ale som veľmi spokojná. No a ja som si pripravila aj blokery. Aj keď som ich nepoužila, pretože tie ponožtičky boli širšie ako tie blokery, ale ja už som vám ich ukazovala. Držia krásne, pretože som ich zalepila. Tu som dala priesvitnú pásku. A toto bolo ostré, toto tu bolo hodne ostré. Tak som to tiež takto zalepila priesvitnou lepiacou páskou. Širokou, drží to super. Aj som to tam navlíkla, tú ponožku, ale nemalo to zmysel, pretože bola širšia ako ten bloker. Takže, no, ale takto som si to upravila, takže to drží. Nič mi tu už ostre nezavadzia. Nemá to žiadne triesky, to je zase hladké, takže v pohode. Ale stejne teda si objednám ešte tie kovové. Pretože ja budem teraz asi robiť hodne ponožiek, lebo ja keď sa do niečoho pustím a sa mi to páči, tak ja nemám mieru. Nepoznám hranice. Všetko robím vždy s neskutočným nasadením, ale je to len preto, že ma to tak drží, že ma to tak veľmi drží, že jednoducho sa mi nedá prestať. Čo už so mnou? Vlastne toto pletenie, mala som také obdobie, no, môžu ísť rovno do skrine, už sú suchučké, do skrine, ktorú nemám, do šuflíka, na ponožky, no. Ja som mala také obdobie, že som chvíľu plietla hodne menej, plietla som tak asi 3 polovre, 2-3 za rok. V lete som malovala, to bolo veľmi dlhé obdobie,
že to takto fungovalo. A potom my sme sa vlastne s Toničkom presťahovali do Martina. V Žiline to bolo také, ešte som aj mala tú kozmetiku, aj všetko možné okolo, plus moja práca. A nemala som veľmi čas, ale potom sme sa presťahovali do Martina. A dlhú dobu som mala iba ambulanciu. A tam som začala tak intenzívne štrikovať. Môj drahý bol potom asi 3 štvrte roka bol, chvíľu bol v Anglicku, a potom bol 3 štvrte roka asi v Holandsku. Ono také tu ľavé topánky a chcel si skúsiť teda prácu v zahraničí. Bývalý vojak odišiel z armády. Takže ja som bola hodne sama. A mali sme síce aj partiu v Martine, ale nejako tak vekom nám už sa ani veľmi nechcelo potom chodiť von a nejako sme sa tak, zostajete taký viacej doma sedí a máte už len tak priateľov, že sa občas navštívite alebo občas na kavičku niekam. Ale už sa vám nechce každý deň niekde vysedávať po kaviarniach, ako sme to robili dlhú dobu. Takže ja som hodne začala štrikovať a mňa keď niečo chytí, tak ja nepoznám hranice. Takže ja takto veľa som štrikovala. Fakt, už dlhé roky. Dlhé roky a začala som to vlastne predávať z jedného dôvodu, že sa mi zapáčila tá myšlienka, že si na ďalšiu vlnu zarobím pletením. A potom to množstvo tých kardigánov, lebo ja som pliekla hlavne tie veľké kardigány, tie od 48-ky vyššie. A hlavne 52-ka, 54-ka veľkosť. Ženy, ktoré chceli nosiť pletené veci, tak na seba nekúpili v obchode. Takže to sa hodne, hodne dobre predávalo. No ja som mala na ďalšiu vlnu a vlnu na ďalšiu priadzu. Som robila vtedy za kryl. Ale tiež som v lete neprietla. V lete som malovala. A tu som zasa chrlila desiatky obrazov. Vážne, to bolo. Mňa keď niečo baví, tak ja to nemám ako, že idem si teraz chvíľočku štrikovať, hodinku, dve, idem si to vychutnávať a potom budem robiť niečo iné, ale ako keď som mala obdobie jedenia tresky, tej ženskej tresky, tak som to mala, každé ráno som mala tresku a rožok a to som mala roky. To drží roky. A fakt možno 4-5 rokov som nemala nič iné na raňajky, len tresku a rožok. Že ja keď niečo milujem, tak to nemá konca kraja potom. No a vlastne hlavne keď bol Tonik teda v tom Holandsku a ja som bývala dosť hodne sama, tak bolo to jednak super, ja som zistila, že som rada sama. A potom telka ma nikdy extra nebavila, tam nikdy extra nič nebolo, ale keď máte internet a máte možnosti fakt na tom internete, na YouTube filmy, rôzne tie filmové kanály, takže ja som pozerala filmy, seriály, fakt hodne. A hodne som pozerala aj veci s titulkami. No a potrebovala som také pletenie ku tomu, také bezmyšlienkovité, kde by som aj stíhala trošku čítať titulky, aj trošku štrikovať. A takže to je taký zvyk, že sedíte, pozeráte telku alebo pozeráte video a jednoducho už vám to nedá nič nerobiť rukami. Takže pre mňa je to veľmi jednoduché, pre mňa to nie je žiadna ani práca, ani námaha, ani neviem čo, pretože je to taká automatika, ako náhle si sadnem, a trebárs aj mám návštevu, alebo ja som niekde na návšteve, alebo niekde na kave, no čo tam budem nič po nič sedieť, po daromnici, čas strácať, ale proste mám v rukách to pletenie a
Ja mám dosť náročnú prácu psychicky a ja by som asi nedávala také tie zložité veci, zložité vzory, zložité strihy, ktoré ani neviem, či by mi sedeli. Ja potrebujem veľmi jednoduché pletenie, bez extra rozmýšľania, bez jednoducho naozaj oddych, aby som mala úplne čistú hlavu, pretože ja si potrebujem mentálne oddychnúť pri tom pletení a preto všetky moje projekty sú takéto jednoduché. Aj sa ma dievčatá hodne pýtajú, že kedy sa pustím do takých zložitejších vecí, ale asi nikdy. Alebo pokiaľ budem robiť ešte túto prácu, že budem pracovať s ľuďmi a budem robiť to poradenstvo, tak naozaj toto je taká kompenzácia, že na druhej strane fakt oddychnem si pri tom a pozerám filmy, nemusím hľadiť do návodu. Jednoducho, to jednoduché pletenie je presne pre mňa. Takže fakt bezmyšlienkovitý relaxík pri filme alebo pri videách na YouTube, aby som fakt nemusela nad tým uvažovať. Takže a keďže mne sa tie nápady chrlia v hlave aj na jednoduché veci a hodne dievčat mi písalo, že nevie žiadne vzory alebo nevie vypletať, fakt to vôbec nevadí, pretože keď viete nahodiť, ukončiť, treba zošiť, viete ubrať, pridať, urobiť hladko, obratko, tak ja si myslím, že to vám úplne stačí. To vám úplne stačí, aby ste si vyrobili dokonalú vec, stačia vám farby, alebo naozaj teraz nejaké veľmi zaujímavé vlny, ktorých je fakt neskutočne hodne na trhu a máte krásnu vec, originálnu, ktorú nebude mať nikto iný a nemusíte vedieť nejaké extra vzory. Aj keď ja som si povedala, že teraz to tu nemám, som si to nezobrala, to bingo, ja už si môžem vlastne odškrtnúť ponožky. Ja si môžem odškrtnúť ponožky. A mám tam ešte, že štucne a navlečky na ruky. Teda ako, ale navlečky na ruky nemám, takže to si nemôžem. Ale štucne už si môžem odškrtnúť aj ponožky jedny, tak to je super. No a mám tam vlastne aj tričko, ktoré chcem urobiť letné. Myslím teda bingo, neviem, či som to povedala, lebo zase začínam byť zmetená. Bingo. Od čo mala Kamilka Kočanská vo videu. Tak také som si urobila, ak ste nevideli v predchádzajúcej časti. Ja som to ukazovala. No a tam si odškrtnem už ponožky. A mám tam teda aj letné tričko. A letné tričko s nejakým vzorom alebo čipkou. A urobím toto, čo je na tých ponožkách. To je fakt ľahké, jednoduché, fakt úplne a krásne. Je to krásne. Krásny vzor. No takže, no to bude na letnom tričku. A druhé tričko si urobím dierkované, ale to bude asi z letného materiálu, ale asi s dlhým rukávom. Možno takéto rovné, široké. Široký taký rukáv rovný. A po to tielko. Ako také letné tričko, že ozaj, že keď bolo trošku chladnejšie, alebo zavčas rána, alebo teda neskôr večer, tak aby mi nebolo v tom horúco, takže asi niečo také letné, no. Takže tiež som není veľmi na nejaké vzory, ja síce veľmi rada vypletám, ale vždy som rada vypletala také tie troj-štvoriadkové vzory, také tie fakt maličké vzory na 3-4 riadky, a zasa striedala farby, to ma bavilo. Veľký vzor som tiež vypletala párkrát. Už veľmi dávno som vypletala také veľké lamy. Ja som vám ten pulovrík aj ukazovala minulý rok v lete, keď som bola na Slovensku. Ten pulover má viac ako 20 rokov, určite, oveľa viac a je v perfektnom stave, je z akrylu a nosí ho teraz moja neter. To som vlastne prietla švagrovi. Aj bol hodne nosený, ale švagor ho už nenosí a nosí ho jeho dcera teraz, takže aj veľké vzory som vypletala. No,
ale v podstate tie malé ma viac bavia. Takže preto ja vlastne nepletiem nič zložité. Ja si pritom naozaj potrebujem oddychnúť a nie si lámať hlavu nad nejakými zložitosťami. No, čo sa týka nášho spoločného kalu, tak, dievčatá, hamba, hambuca. Mám stále to isté. Mám stále ten istý rozmer. Fakt. Hambím sa za to veľmi. Ale ja som odhalila príčinu, prečo ma to až tak nebaví. Pretože, pardon. No ale, pre pána Jana. Čo toto je zasa? Zasa idem smrkať. No. Nejak mám ešte stále tie soplíky. Ja ich mám teda fakt už ako asi 40 rokov mám soplíky. Alergiu mi nezistili na nič. Stále hovorím, že mám alergiu na sprostých ľudí, ale asi to nebudem hovoriť, lebo potom niekedy sa mi stane, že začnem kýchať. Keď je nejaký možno v okruhu 10 metrov. Čož po ulici možno chodí niekto taký, ale nechcem byť teraz tu úplne, bože, čo to trepem, že? Kde som to skončila? Ma to prerušilo. Jaj, že mala som teda tieto šaty vonku. Ale iba chvíľku, pretože trošku fúkalo a bola mi zima na krk. Takže ja som robila také malé kolečko kolo domu, po vedľajšej ulici a vrátila som sa domov. A preto som si vlastne nahodila toto. Preto som si nahodila toto. Tento šalík. Aj takú šírku som si dala, aby to teda bolo, že trošku aj takto na ramena. Tuto to previažem, alebo si to tak nejak zabalím. No pretože bez toho šalíka naozaj, že mi bola v tých šatách zima ešte na krk. Na telo nie, na ruky to bolo úplne v pohode. A sú fakt až tesne pod kolena. Tam by bolo ešte fajné také, ale jednofarebné nejaké štucne. Mala som už teda tenisky. Ale pokiaľ by som si dala tie baganžové topánky, tak by to bolo super. Ale už nemám z jednej farby dostatočné množstvo. A dokupovať to už naozaj nebudem, aj keby som to videla. Ale možno zasa také štucne, keby boli, že tenučké pásiky, že jeden riadok, jedna farba a také. Možno to by k týmto pásikom širokým šlo. Takže kvôli tomu som si to nahodila. A ja som vlastne prišla na to, že pokiaľ ja nemám presne, neviem, k čomu to chcem nosiť, tak mi to ide fakt pomaly. Lebo to bude šalík zatiaľ taký, že nemám k nemu žiadny pulover. Tie pulovere sú v hlave ešte a tie pulovere čakajú na svoj deň, teda tie priadze čakajú na svoj deň, že k tomuto pulovru, k tomuto šaliku budú pulovere, ale keďže ešte nie sú, tak to je také štrikovanie do skrine. Preto ma to až tak. No lenže to by bolo so všetkými šalikmi, čo mám ja, farbené vonky, tak vlastne všetky tie šaliky a šatky, čo mne sa núkajú na opletenie, tak by boli k mojim vlastne tým farbeným vonkám. A tu sa dostávame k ďalšej veci, že keby som sa trošku do toho nakopla, do toho šalika, tak zasa ma to motivuje viacej urobiť si aj z tých vlniek, ktoré som ja farbila, rýchlejšie. Aj keď neviem, už asi tento šalik nevynosím, lebo je celkom taký hrubší, vlnený. Ale ja sa dostávam k jednej veci. Ja pozerám jednu fínsku pletiarku a farbiarku, volá sa Jana. Je z... Teraz, ja to vždy milím, či je z Lotyšska, alebo z Litvy. Nie, z Litvy. A z Litvy. A táto Jana
Žije teda na juhu kúsok od Helsing a farby vlnu. Farby prekrásnu vlnu, mne sa neskutočne páči, jej štýl, chodí na tie všelijaké trhy a tie trhy s vlnou, ale veľmi málo pletie zo svojej vlny. A ja keď som začala farbiť, mne sa tie farby moje fakt veľmi, veľmi páčia. A keď som ju vlastne začala pozerať, tak si hovorím, prečo ona viacej nepletie z tej vlny, ktorú farby, aj by sme to videli, ako to vyzerá, tak, a na väčšinou si farby skupovaných vln. A ja som to teraz pochopila, a nie preto, že by sa aj tie vlny vlastne nepáčili, ale preto, že ich má hojnosť, má ich dostatok, má ich doma a ju láka práve to menej dostupné, že si to teda musí kúpiť a skúšať tiež všelijaké rôzne materiály a tak, ale ona má väčšinou rada tú fínsku vlnu a teda ten severský štýl vlny. Ale presne ja to mám tak doma. Ja som si nafarbila veľa, veľa, veľa farbení a nič mi nezostalo. Potom som si už farbila iba pre seba, že som to vlastne nikomu ani neukazovala a ukazovala som vám to až potom, keď to už bolo namotané v kopku, aby bola istota, že už si to nechám. A ja som si vlastne urobila jednu, dve, tri veci iba. Fakt. Štyri. Iba štyri pulovre z mnou farbených vln, to je hanba. Hanba na 100 rokov. Ale mám ich tu. Kedykoľvek po nich môžem siahnuť. A to práve je také, že si hovorím, hoci kedy môžem. A tým pádom som asi zvedáva viacej na tie vlny, z ktorých som ešte neplietla a ktoré som si kúpila. Takže už chápem aj tú Janu. A ona má vlastne podcast, myslím, Finish Knitting Stories. Mám pocit na YouTube. Finish Knitting Stories má podcast. Kavička výborná. No, takže ma čaká pletenie z tých mojich. Je fakt, že tá ponožkovka je veľmi príjemná. Toto je vrúbok, takže vrúbok je vždy trošku hrubší. Ale čo som robila, vlastne ten pasikavý pullover, to bola jedna vrstva. Iba jedna nitka a ten je veľmi príjemný a za chvíľu príde také počasie, že mala by som sa do toho pustiť, pretože už sa to bude dať nosiť. No a vlastne čokoláda, to je dvojmo, to je fakt teplé, potom tam mám z citrínu, to je s moherom, potom tam mám z karnevalu, to je s moherom. No, ďalší mám rozrobený. Tiež z mojej vonky, už neviem teraz presne z ktorej, ale to bude tiež s moherom, no takže fakt je, že mala by som sa do toho pustiť. A veľmi veľa zase mám rozrobených hrubých pulovrov, ale čo nestihnem túto sezónu, tak sa stihne ku jeseni. No a ja vlastne prvý rok, minulý rok som plietla aj v lete a dokonca som plietla aj z moheru a bolo aj teplo a nevadilo mi to. Na dovolenke som plietla z karizmy hrubej, to ešte nemám dorobené a robila som moherové vesty. Fakt, že robila som karizmu plus prašť a opaku dokonca. Takže v lete, fakt v horúčavách, mi to absolútne nevadilo. Trošku sa mi aj potili ruky, no nie veľmi, trošku len, ale nevadilo mi to. A prvé leto, čo som vlastne plietla aj v lete. A ja som hovorila v tých prvých videách, za chvíľku budeme mať prvé výročie a budú ceny. Budú ceny, budem zasa, za pár dní budem z komentárov losovať.
No, takže ja som v tých prvých videách netušila ešte, či budem štrikovať aj v lete, lebo vždy v lete som malovala a mala som pripravené, aj mám stále pripravené plátna, pretože ešte tu mám miesto, kde by sa veľmi hodili obrazy a chcela som si túto vrchnú škaredú dosku stola namalovať, tak ako som si namalovala nábytok. Ale k tomu nedošlo, pretože som štrikovala. No, takže. Inak toto video musí byť neskutočné. Inak som pred chvíľou stala, takže skáčem veľmi. Myšlienky mi sa poletujú a tak dúfam, že to bude nejak, že sa to bude dať pozerať. Ale ja mám tie dosť zmetené myšlienky väčšinou. No a ešte dobre, že som si to napísala v nejakých pár poznámok zasa. Môj scenár. Mám tu balíček, ten s vami otvorím. Ten mi prišiel v stredu a ja od stredy, dievčatá, pozrite, originál zabalený. To pozrieme spolu. Ja sa ospravedlňujem Majke. Majka, nehnevaj sa, ja viem, že ty máš neznáša šuchranie sáčkov, ale to bude len chvíľočka. No, hlavne som vám chcela ešte povedať jednu vec. To som si ale poznačila, lebo to by som zabudla. Pozerala som podcast Lenky Debnárovej, Južné pletenie, má tam sa krásne ponožky, krásny vzor. A to som vám chcela povedať, že ak milujete pletené ponožky, tak Lenka vydala svoj vzor, nový, je na Ravelry, tak si ho pozrite, Lenka Debnárová, Južné pletenie. A rozprávali sme sa s Lenkou, aj si občas napíšeme. Lenka je neskutočne krásna dušička, dobrý človek a skvelá žena. Nádherne pletie. Ja som si ju prvýkrát všimla vo Vlnených sestrách. Ja mala ten medailonik a hovorím si, žena, ty musíš natočiť podcast, lebo to, čo ona napletie, tak to je baječné. Samozrejme má dom, zvieratka nejaké, má deti, muža. Takže chápem, že nemá toľko času, ale pletie naozaj nádherne. A ja vás chcem poprosiť, aby ste ju trošku podporili, ak budete mať čas. A ešte nepoznáte tieto jej podcasty, tak si pozrite. Takže Južné pletenie je to na YouTube. A tie ponožky má famozne. A máte skupinku Južné pletenie na Facebooku. Ak máte trošku času, ja vás poprosím, prihláste sa ku nej do skupinky a môžete tam uverejňovať čokoľvek, čo upletíte, môžete sa pochváliť, podebatiť s inými dievčatami. Veľmi milá skupinka a ja tiež tam mám resty, ja som tam uverejnila pár vecí svojich, ale Leni sľubujem, že tento týždeň, čo príde, teraz je nedeľa, určite tam dám svoje veci a podporím ťa veľmi rada, určite tam dám svoje veci pletené a takže ak budete mať trošku čas, pozrite si na to Južné pletenie aj Lenkinu skupinku na Facebooku a tiež tie nové ponožky už teda vydala návod a sú fakt nádherné. No a keď sme pri tých YouTube-ových kanáloch, tak ja som našla nový kanálik Háčko pletky a došlo k tomu tak, že ja som z minulého podcastu, som čítala jedno meno z minulého podcastu. Na minulom podcaste som vlastne uverejnila mená, bolo to v stredu alebo v nedeľu. Netuším. Dievčat, ktoré vyhrali, myslím, že to bolo asi v nedeľu. No, fakt neviem. Teda ja mám v tých dňoch chaos. A môj muž vytiahol jednu pani, ktorá má nick na tabel, nejaké číselko, už neviem aké. A ja som si aj potom pozerala jej, či nemá mail. Nevedela som, kde jej napíšem správu a našla som vlastne, ťukla som si na to jej meno a vlastne som zistila, že ona má YouTube kanál, dievčatá. Fakt. A ja už som ju chcela spomenúť minule, nemala som to poznačené a
a čo nemám poznačené fakt. Čo chcem povedať, ja nepoviem, čo nechcem povedať, poviem. Takže ja som si to preto poznačila. Takže ona má kanálik háčko pletky. Priznám sa, že ešte som ani ja ho nevidela, pretože fakt som nestihala, ale dnes, keď nahrám toto video, tak rýchlo potrebujem tento šalík, až ho už môžem nosiť von. Takže si k tomu sadnem, budem robiť šalík a budem pozerať háčko pletky. Teším sa. A potom ešte som našla kanálik, ale táto dievčinka už má dlhšie. Ona má kanál Luciele.cz. Luciele.cz a má ho tiež na YouTube o pletení. Takže ak by ste si chceli pozrieť, jej videá som niektoré pozerala, niektoré ešte nie. Takže ešte toto je také nové, čo som tam zachytila. No a ďalšia vec, je nový YouTube kanálik, ale myslím, že je tak výrazný, že ste ho asi možno už objavili. A volá sa Yarn Queen Prague. Yarn Queen Prague. A je tam jedna zlatá, sympatická kočka, má obchod v Prahe, volá sa Šárka. A to video sa mi páčilo od začiatku. Neskutočne ma baví, akým spôsobom rozpráva. Je to úplne super. A obchod nádherný, to ma baví pozerať na tú policu, ktorú má za sebou a pozerať na tie vlny, že joj, to by som si povyberala. A teraz v poslednej časti natáčala vlastne. Prvá časť je neskutočne humorná, to sa budete šulať. Je cesta vlakom do Mníchova. Úplne skvelé. Druhá časť je tiež super. A tretia časť je vlastne natočená s dievčatami z Pletenička. So Zdenkou a s Peťulou. Skvelá atmosféra, super. Tak s týmito babami by som hneď išla do partie, pretože by som sa nasmiala. Fakt, úplne skvelé. Takže si pozrite, má zatiaľ Šárka natočené tri časti, to sa mi tiež nesmierne páčilo. A potom, teda Zdenka s Peťulou majú podcast Pleteničko a oni majú takú svoju, neviem čo to je, taký obrázok, kde sú vlastne karikatúry ich dvoch a oni vyrobili merch prvý svoj a sú to značkovače, také krásnej krabičke. Keď si pozriete Pleteničko, myslím, že oni majú Pleteničko, teraz neviem, či majú zvlášť Pleteničko na Instagrame, ale keď si dáte Zdenka Jebava alebo Peťa Nit, tak obidve myslím, že majú ten merch na Instagrame, dá sa kúpiť. No rozhodne Peťka, keď príde z dovolenky, tak už mám zajednaný jeden. Rozhodne ho chcem od nich na pamiatku. A takisto majú skupinu Pleteničko na Facebooku. Takže vlastne aj tam ten merch sa dá kúpiť. Na Facebooku, vo Facebookovej skupine Pleteničko. Tak to sa veľmi teším na to. Slúbila mi Peťka, že teraz je na dovolenke. Majú, myslím, jarné prázdniny, že príde z dovolenky, tak mi ho pošle. Tak to sa neskutočne teším. No a veľmi sa teším ešte na Myšku. Babička Míša, kanálik, tiež tuto na YouTube. A babička Míša pripravuje pre vás takú zaujímavú vec, návody, ešte s niečím, nebudem to prezrádzať, nechám to na ňu. Ale tiež mám veľmi rada jej videa a dúfam, že dnes teda nejaké vyjde, že si tiež pozriem, lebo dnes budem mať takisto pletací deň ako včera, žiadne varenie, žiadna práca, nič. A myslela som si včera, že budem variť ja, ale nakoniec sa toho ujal teda môj muž. Takže super. A dnes nemusím nič robiť absolútne. Takže budem len štrikovať. A Miška, chcela by som vidieť tvoje video dnes. No uvidíme, že teda či bude. A no, Miška mala tento víkend farbiť vlnu. A to som zvedavá, že či. Lebo na to sa nesmierne teším.
keďže Miška je veľmi dôsledná, veľmi si študuje veci, má neskutočné vedomosti a fakt široké znalosti, ale z toľkých oborov, dievčatá. A ona sa rada učí a nové veci miluje. Takže ja viem, že to jej farbenie bude dokonalé, pretože tu má naštudované zľava, správa, z hora, z dola. A chcem ju týmto trošku tak popchnúť, že ja už to trošku na ňu vyzradím a aby to teda urobila, lebo na to sa veľmi teším. No a Miška, tak snad sa nebudeš nevať, že som to trošku takto načkrtla, ale Miška chystá pre vás fakt zaujímavosti, plne skvelé. No a tiež, ak ste ešte nevideli nejaké videjko, je veľmi príjemné, veľmi. Miška má tak príjemný, upokojujúci hlas a veľmi dobre sa pri tom pletie, takže tiež odporúčam. Samozrejme, ja milujem všetky tie podcasty, no tých najznámejších ani nehovorím, to už je trapné, ako to stále spomínam, ale fakt, mám rada aj dievčatá z AliObchodu, mám rada fakt všetky tie, aj tie podcasty, ktoré majú malinko časti, sú ešte pletánky, podcasty, ale tam sú myslím len 3 časti. Dievčatá by mali viacej natáčať, viacej, no. Potom mám veľmi rada podcasty Ve vlne, sa to volá. A táto kočka, krásne dievča, má neskutočne príjemný hlas, ale nerobí podcasty takéto, ona robí hlavne tie návody a ukazuje nám, čo pletie, takže Ve vlne, ak nepoznáte. Ale podľa nej si môžete naozaj uprísť, lebo ona krásne ukazuje podrobne, ako robí svoje veci a má prekrásne výrobky. Ale ja by som veľmi, veľmi, veľmi bola šťastná, keby nám natočila takéto rozprávanie o pletení, pretože je veľmi príjemná, neskutočná sympaťačka. Takže to je taká výzva. No, tiež Ve vlne sa volá ten jej podcast, takže tiež skvelé. Nemôžem teraz už vymenovať všetky, ktoré sledujem, pretože to by sme tu sedeli dlho. Ale veľmi sa teším z každého jedného dielu. Ak vidie nejaký nový československý podcast, všetky pozerám. Akorát na túto tabel Hačko pletky som vlastne nenatrafila ešte, ale je fakt, že ja som tam videla, ona má len 2 alebo 3 časti zatiaľ pre vás, takže no, ale už poďme k tomuto. Takže Majka, prepáč, že budem šuchrať, chvíľočku to vydržíš, alebo si na chvíľočku vypni zvuk. Tento balíček je od Vlnených sestier a ja som vlastne to objednala, okamžite mi vyfučalo z hlavy, že čo? Potom som to narýchlo nevedela nájsť, lebo sme sa rozprávali s Miškou, že ja mám od Vlnených sestier niečo. No. A ja som úplne zabudla, že aha, a som zabudla nachystať tú vonku, že s ktorou to chcem použiť. Nevadí. Ja mám vlastne už doma takýto host garn. Mám doma. A toto je vlastne 55% vlna a 45% bavlna. 50 gramov je 350 metrov. Ihlice 2,5 až 3. Toto je vlastne taká hrúbka. Toto je presne taká hrúbka ako a taký návin, ako ja som mala tú ručne farbenú vlnu, to bolo Merino z Hot Wabon, tak to bola presne takáto hrúbka. A takže v 100 gramoch je 700 metrov. Fakt vydatné, vydatné. Je to nádherná farba. A toto je farba číslo... neviem, či toto je číslo farby, ale iné číslo tu nevidím.
No, zistíme to takto, že pozriem. Áno, toto je číslo farby. 98315. No, to je vlastne ono. A na letné tričko. Samozrejme, že letné tričko ja si budem robiť aj z bavlna ľan. Tá si budem robiť rozhodne dve. Ak nie tri, no neviem, kedy to stínem. Zas mám veľké oči. Ale z tohoto mám vlastne 5 kusov. Čo teda z toho urobím hodne, hodne. Ja predpokladám, že z nejakého 2,5, lebo ja si robím veľké trička, 2,5 si urobím asi 2,5 miniem na moje tričko, mám ich 5. Takže nechcem to ja spájať s niečím iným, pretože to podľa mňa by bola škoda toto spájať s niečím iným. Keďže je to také ozaj, že letné, tenučké. No a potom som si objednala ešte jednu farbu. A ona je taká tmavohnedá. Nádherná, taká čokoládová. No vyzerá, že je čierna na tom. No, vidíte? Už mi tu svieti slnko. Skúsim to tak nejako. Ona je nádherne hnedá, fakt. A je to farba 22074, ale toto je 100% vlna. Toto je 100% vlna. Tiež sú ihlice, tie sú 3 až 3,5, tie sú väčšie. V 50 gramoch je 287 metrov, takže trošku menej, ale tiež veľmi výdatné, veľmi, veľmi. A ja mám k tejto 100% vlnu takú istú, mám bledučko modrú. A ja som chcela urobiť... Ja som chcela urobiť bledomodrý pullover, také prúžky s touto hnedou. Ale ja keď ju vidím, aká je nádherná, tak ja ju asi použijem s touto mojou ručne farbenou. Toto dám ešte dokopy. Myslela som, že dám možno chlpatu. Ja si urobím vzorky. A buď dám tieto dve dokopy, alebo dám to čakanku. A to budem asi robiť onedlho, pretože... To ešte chcem vynosiť. Tuto čakanku dám ešte asi dokopy. Buď s chlpatou, alebo s touto. Ale to je nádhera. Ale takýto tenučký púloverík vlastne z vlny, zo 100% vlny, ja na leto vlnené veci nenosím. Mám to vyskúšané na tom jednom, kde mám vlnu bavlnu, že to bolo fakt teplé veľmi. No, takže je to úplne skvelé, som šťastná. No a samozrejme, mám ďalšiu krásnu pohľadnicu do zbierky. A ja vám prečítam, čo je na nej. Pokud ti to dnes ešte nikto neřekl, si krásna a zasloužíš si nekonečné množství příze. Ďakujem, ďakujem za toto. Áno, dnes som sa zobudila... Môj muž spí, ešte mi to dnes nikto nepovedal, som krásna. Ale ja viem, že si zaslúžime nekonečné množstvo priadze. Nádherná pohľadnica, už na to svieti slniečko. Takže ďakujem, milé vlnenky. Bolo to celkom zaujímavé vydržať. Tá priadza je neskutočne nádherná. Ono je s takým melírkom, to bude tak krásne letné triko. A teším sa, že som si trafila farbu. Prekrásna farba. Aj tá čokoládová, to je úplná bomba. Takže ďakujem, milé vlnenky. Katka a Helča, ďakujem za toto. Bolo to super. Ja som nevymákla teda toto plotulopy u vás v obchodíku. Ale nevadí. Sezóna zas príde, zas ho budete mať, verím, že? Lebo tú vlnu milujem. Ale tak som si kúpila aspoň teda takúto letnú. No, bolo to zaujímavé od stredy vydržať. Ale neviem, či teraz... Ja sa ospravedlňujem. Ja nikdy neviem, aký je deň. Takže kľudne to mohlo byť útorok, kľudne to mohlo byť aj stredu. Štvrtok, piatok to nebolo, lebo to bolo nedávno, to by som si pamätala, ale... Ale ja som to urobila tak, že pol dňa bol ten balíček tu v kuchyni, som sa naň pozerala a potom som ho zobrala a odložila som ho.
No a ešte mi ide balíček z Linia CZ. A v tom balíku, to ale nemôžem otvárať pred vami, to musím otvoriť skôr, pretože tam budú veci, ktoré budete mať v adventných kalendároch, aby ste to nevideli. Ale ide mi Noro. Ide mi Noro a ja neviem, či ja všetko, vrátane šalika, vrátane kalu, vrátane všetkého nepraštím a nezačnem robiť z Nora. Pretože Noro to je... Noro je moja nová láska. Samozrejme po mojom mužovi, po mojich vnúkoch a tak ďalej, ale teda... No a ja, keď sa takto počúvam, tak fakt, toľko plánov, toľko všetkého aj rozrobeného a to ma nejak netrápi, to som chcela vidieť, ako to bude vyzerať. A v podstate, keď niečo nahodím a rozrobím, tak ja to beriem ako, že to je ako vzorka. Urobím zadný diel, ja mám vzorku zadný diel. A potom už viem, že v čom pokračovať a v tom aj pokračujem, takže v pohode a vôbec ma to netrápi. Ja som nie z toho nervózna, že mám ponahadzovaných toľko vecí. Je to super. Čo mi nebráni v ďalšom nahadzovaní? Ja som jedine obmedzená množstvom ihlic, ale to už mám poriešené, pretože som si objednala ďalšie Adi novou pre seba. No tak sa na ne teším a budem ho znovu nahadzovať niečo. Takže ja mám veľa vzoriek, takých väčších, pripravených. No, takže to je asi všetko, čo som vám chcela povedať a ukázať. Takže fakt, ja sama tomu neverím, že toto je skutočnosť, že toto je realita. Že ja mám prvé fusakle na svete, z mojich rúk, ktoré vyšli. Fakt, to je neuveriteľné. Na spanie je tá vlna s tou alpakou výborná. Nie je drahá, takže úplne v pohode. Zase ale keď to porátate, že 3 kopka aj niečo, no tak boli aj také, že neboli úplne najlacnejšie, že? Lebo zase tam som naozaj toho hodne minula, keďže je malý návin. Ale keby som si pustila niektoré staré video spred roka aj niečo, alebo teda spred, ja neviem, 8, 9, 10 mesiacov dozadu, že nikdy nebudem štrikovať ponožky, tak myslím, dievčatá, že sa dožijete aj toho reklánu z vrchu odo mňa tento rok. Inak, to ešte som vám zabudla vlastne povedať, že som si u vlnených sestier kúpila návod, nie je v PDF-ku, od Peti Machovej Koužilovej na raglan z vrchu. A ona práve, Peťa, robí také skvelé veci, že odporúčajú jej návody aj pre začiatočníkov úplne. Takže ja som v tomto úplne začiatočník. A tak sa veľmi teším len. Zabudla som napísať vlneným sestrám, zabudla som ich poprosiť, keby mi to vytlačili. Ale to nevadí, pretože tlačiareň, ja sa chystám už kúpiť tretí týždeň. Samozrejme, stále nie je čas a keď ideme na nákupy a už máme toho hodne, nám už sa ani nechce ísť do toho obchodu to kupovať. Takže tlačiareň je ešte v obchode, ale ja si ten návod musím vytlačiť. Nemám to rada z počítača pozerať, ja chcem si do toho robiť poznámky a farbičky a tak. Takže bude aj raglan z hora a bude nakoniec aj niečo so sedlom. Aj so sedlovým z hora, sedlový pulover, pletený z hora na okrúhlych ihriciach. Takže keď už som toto pokorila, samozrejme, nie sú prvé. Zatiaľ mi to veľmi vyhovuje, pretože zasa bezmyšlienkovitý projekt, trošku som sa učila toto robiť. Aj tú petu už budem vedieť, ako to urobiť lepšie. Takže musím urobiť tak výraznejšie to prištrikovať tam, tú časť. Ale ako škola to bolo super. A myslím, že tie ďalšie už budú trvať kratšie, takže čas ideálny na pletenie ponožiek alebo na venovanie sa pleteniu ponožiek, tak podľa mňa max 8 hodín, 7-8 hodín jedného páru. Takže to tak potom musím nejak
No a budú menšie rozhodne tie ďalšie, takže pôjde asi rýchlejšie, aj keď budú na menších hyliciach. Takže pomaličky padajú moje nikdy, ja z toho sa teším a môžem si už vyškrtnúť prvé políčko z Binga, položky prvé mám hotové. Teraz by som mal vlastne urobiť osmičkové a vypletané. Takže, no a potom niekedy je na okrúhlych hyliciach, ale zatiaľ mi to takto veľmi vyhovuje. Bolo to rýchlo a zošte to bolo fakt, že bleskovo. Moji zlatí, dostali sme sa do záveru, že 1.10. Myslu som si nezobrala, pretože keď som začala natáčať, ešte bolo také nedelné ráno, tak nechcem tu buchotať veľmi a hlavne sme ešte fakt neskoro spať, tak nechcem zobudiť muža. Takže dnes mi sa nebude, ale ja som našla nový kanálik. Neviem teraz, ako sa volá, ale myslím, že je to pani, hrá na kryštálových misách a to sú tiež báječné, báječné frekvencie. Veľmi vám ich odporúčam. A ja som si na svojom Facebooku, na tvorilke Ive, som zdieľala v príspevku jej YouTube-ový kanál, takže ak by ste si chceli pustiť, ona má fakt dlhé, ona má aj hodinovú hru na misách. Kľudne môžete pri tom zaspávať, je to fantastické na zvýšenie vibrácií. A takže si pozrite, ak by ste chceli takú dlhšiu hru na kryštálových misách, je to nádherné, vysokovibračné, takže na mojom Facebooku Tvorilka Iva som zdieľala jej kanál. No, takže to asi bude všetko dnes. Dnes nebude motivačné okienko. Jedine vám poviem, že buďme šťastní. Je to skvelé, keď už nevidím ten štítok na spodu. Keď som to odvypala v priamom prenose, respektíve nie v prenose zo záznamu, ale no, buďme šťastní. A vlastne som chcela ešte niečo povedať. A teraz to možno už veľa dievčat vyplo, že sa idem učiť, ja sa učím dlho. A niekedy tam ešte niečo aj vložím do toho učenia. Ja som pozerala zasa Tonika Baudiša. Antonín Baudiš má taký celkom známy astrológ. Pre mňa veľmi sympatický, bádavý človek, ktorý netrepe len tak z brucha. Keď niečo povie, naozaj si overuje informácie, to sa mi na ňom veľmi páči. Veľmi dobrý astrológ. A mal video s pánom, ktorý si hovorí, neviem, či to je jeho meno alebo prezývka, Honza Delfín. A tento pán zasa pátra trošku po tom, ako sa pohybuje tá naša slnečná sústava v Mliečnej dráhe, v našej galaxii, trošku skúma ten náš vesmír a tak. A krásne tam vysvetľuje, prečo sa zrýchluje čas. On sa naozaj zrýchluje. Stretávame sa s tým fakt stále. Hovoríme si, že keď sme boli deti, čas bol pomalý a bolo to super a prázdniny trvali fantasticky dlho a Vianoce trvali dlho a všetko to bolo skvelé a teraz je to tak, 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 tak. A všímame si to, veľa dievčat mi to aj píše, že ten čas letí, ja to sama vidím neskutočne, to vnímam. A on to krásne z toho fyzikálneho hľadiska vysvetlil, fakt rezonuje to so mnou. Pozrite si to video, je to Antonín Baudiš a rozhovor s pánom, ktorý si hovorí Honza Delfín. Zo začiatku je to také vysvetľovanie naozaj podrobné o tom, ako sa hýbeme vo vesmíre. A celkom si myslím, že to má hlavu aj petu. A naozaj by to vysvetľovalo nielen zrychľovanie času, ale aj to, čo sa deje, ten chaos, ten bordel, čo tu nastal, to, že vidíme, že naozaj tá naša civilizácia
začínam byť úplne pometená na rozume, že sa dejú úplne absurdné veci. Je to vysvetlené prečo, ale je tam vysvetlené aj to, že už to končí a mali by sme ísť do toho svetla konečne. By sme sa mali vynoriť už nad hladinu. Takže odporúčam toto video, pozrite si ho. Ja trvá asi hodinku. Veľmi zaujímavé od začiatku do konca. A je to tam krásny graficky znázornené, ako sa hýbeme, ako vlastne tá naša galaxia je v podstate tiež živá bytosť, ako to tam všetko prebieha. V akých energiách sme sa hýbali vyše 14 000 rokov a čo nás teraz vlastne čaká. Teraz som si kladla otázku, či to so mnou rezonuje, pretože sa mi to páči a že sa mi páči to optimistické, ktoré z toho vzišlo, alebo naozaj niekde na podvedomej úrovni cítim, že to je tak. Uvidíme, pretože zasa teórie, čo sa týkajú Kaliugy, je trošku, sú tie teórie trošku iné. Uvidíme. Uvidíme v najbližších rokoch, ale toto video odporúčam. Takže už sa fakt lúčim, už je veľa hodín. Idem si robiť ranejky nejaké a idem vám ale hlavne video uverejniť. Ja tie svoje videá nepozerám, takže ak som tam veľmi trepala, tak sa ospravedlňujem. Ale verím, že ste aspoň pár nejakých príjemných minút zažili so mnou a že sa vám príjemne prieklo, alebo háčkovalo, alebo vyšívalo. No a veľmi sa teším na stretnutie s vami v stredu. Tak sa majte krásne, užite si ešte zvyšok víkendu. A hlavne buďme šťastní a optimistickí. Všetko smeruje k dobrému koncu, aj keď to tak nevyzerá. Ahojte, zlatička. Pa, pa.